zážitky z profesionálneho športu, nejaká nová kapitola života, ale aj taká pekná vianočná turistika, atmosféra dneska s Jurom Saganom a Petrom Zanickým. Čaute, ahojte. Dobré ránko. Ja som trochu rozmýšľal, nejaké to vianočné videjko spraviť a tak ďalej. Nakoniec sa stalo nejakou zhodou náhod, sa stalo to, že ideme takto pekne na výlet s Jurom a Tacho sa pridal. Zadýchaný Tacho. Zadýchaný, trénuj pomaly, jazdi rýchlo. Ja si pamätám. Okay. A podstata taká, že sa máme pekne dneska na pohodičku. Na chatu alebo na suchy uvidíme. Na suchy, dobre. To som rád, že je tam bojová atmosféra. A potom si dáme na chate pohodičku a tam dáme nejaký rozhovor, kde trošku Jura sa bude snažiť vyspovedať o tom jeho prechode z tej proficyklistiky do tej ďalšej fázy. Takže vianočnú atmosféru máme, čo volunku sme dobili, suchy, tak ty si vás tobotu dal aj maratón. Polmaratón. Polmaratón, prepáč. Iba polmaratón. Na vodnom diele, takže zapadá to vlastne do tej prípravy, ale keďže teraz si už vlastne skončil, tak si užívaš čím ďalej viac, nie? Tieto tak, štúry. Ja už to mám pohodičku, ale určite ma vždycky teší, keď si môžem ísť zašportovať. Dobre, takže aby sme to nejako začali, tak Juro Sagan, predstavovať ho myslím, nemusím. Toľko úspechov, 13 rokov profesionál, veľa si z vás spája samozrejme bratom Petrom, s titulmi majstra sveta a tak ďalej. Takže ja si myslím, že toto môžeme preskočiť a poďme rovno k veci. Skús sa sem zamerať trošku na tie pocity z tej tvojej kariéry, nejaké zaujímavosti od ťa, čo sa teda spáčilo, čo nie, a trošku prejdeme na ten tvoj nový, tú tvoju zmenu, keďže budeš robiť po novom podstate športového riaditeľa. Tak na to trošku pozrieme. Takže poďme na to. Ja idem tam mapovať tú tvoju kariéru, že detaily sú ľudia môžu nájsť na Wikipedii skôr takým štýlom, že nejaké tie zážitky. A čo napríklad tebe ten život toho profesionála najviac priniesol? Z čoho si mal takú najväčšiu radosť? Tak určite obrovské skúsenosti. Zažiť si tu proste tú najvyššiu cyklistiku, poviem. Všetky tie najväčšie preteky, na ktorých som mohol štartovať a krásne zážitky vlastne z víťazstiev buď bratových alebo z tých najlepších vlastne výsledkov, čo vždycky zašiel. Bavilo ťa najviac to, ty si zase toľko víťazstiev až nemal, bavilo ťa najmä to, keď si proste odovzdal ten svoj výkon a mal si radosť z toho proste, keď niekto určite, to určite, to bola topka a vravím už čerešnička na torte bolo vždycky, keď brácho vyhral alebo proste všetky tie zážitky spojené s tým. Takže tým sa asi musím pýtať, že tie najväčšie zážitky v pamäti sú asi spojené s titulmi majstra sveta, nie? Určite, všetky tri tituly majstra sveta, ale aj Paríž-Roubaix, okolo Flandier. Všetky by som povedal, že boli parádne. Tak k tomu sa ešte dostaneme, to si preskočil, a teraz ešte keď takto si daj, tak čo ti podľa teba ten život profesionála možno tak najviac vzal, ako by sa povedal, že čo ti tak chýbalo, čo si povedal, že teraz... Tak vzal ako v športe to tak býva, alebo pri prvom profesionálnej úrovni je to určite poviem ten čas mimo domovu, ale tak na druhú stranu boli tam poviem zážitky alebo skúsenosti zo sveta, takže ale určite ten čas strávený doma. Cestovanie, čo? Cestovanie, no. Ľudia sa na to tak asi divajú, vieš, že kopukrát, už som to aj hovoril, že vidia, že si na Kanároch, si na Malorke, už ani neviem, kde všade, ale ty už potom po tom čase to asi tak nebereš, že? Tak, už to človek bere proste, že je to sústredenie, alebo je to obdobie, ktoré musí, poviem, čo najlepšie stráviť vonku, alebo vlastne otrénovať, no a vrajím, cez rok to vychádzalo okolo 180 a viac dní mimo Slovensko. Takže vlastne to je to, možno veľa profesionálov, keď sa potom skončí, tak si asi užíva práve to, že môže byť proste doma a mať pohodu, nie? Á, práve, že teraz skôr si užívam to, že proste som není limitovaný, že trénujem si podľa seba, koľko chcem, ako chcem, nemusím to niekomu referovať, alebo proste tie tréningové metódy niekomu odovzdávať, aj čo sa týka strávy, tak to mám viac menej také viac otvorené teraz, takže... Taká zmena. No a ešte povedz takto, keď si dal ten najlepší zážitok, to boli tie tituly, ja si pokladám, a ten akože najhorší, alebo máš nejaký taký ten, ktorý ti povedal, že si povedal, fú. Tak najhorší zážitok pre mňa asi bol, keď som štartoval vlastne prvýkrát na Tour de France, spoločne s bratom, bol to taký vysnívaný sen. Viem, jednu etapu sa mu podarilo aj vyhrať, ktorú som si dosť odmakal a potom vlastne za dva dní už išiel domov a vlastne tá, poviem, tá nesprávna
alebo nesprávne vyhodnotenie situácie rozhodcov. Ma vtedy, ma to tak riadne zamrzelo a v podstate tú túr som ani nedokončil, ale psychicky som tam vtedy veľmi odišiel. No, ale potom zase, si vyhodoval, že potom vlastne bol Bergen, že? Tak, tento zase... v tom roku bol Bergen a vtedy som si vlastne povedal, že všetky veci sa dejú pre niečo. No a vyskočilo to vlastne tým víťazstvom tretím Peťovým v tom Bergene, a čo bolo zase úplne o niečom inom. Bo je možné, že keby sa napríklad to nestalo a zase odjazdil by sa celá túr, že možno by ten človek nebol taký hladný alebo taký do toho Bergenu. Aj? Môže byť. V podstate Bracho si, poviem, zo pár tých etap tam dal na tej Tour de France, potom si dobre oddychol a celú tú vlastne, celý ten vrchol potom tej sezóny smeroval na ten Bergen a chvála Bohu to vyšlo. Daj teba nejaké preteky, kde si si, alebo takto, ktoré preteky boli u teba najobľúbenejšie? Klasiky si mal najradšej? Tak klasiky boli určite, čo sa týka tej sezóny, to bolo top. Proste tam smerovala aj, poviem, tá forma, alebo proste ten pík sezóny. Určite potom majstraky sveta vždycky na konci roka, ale také najkrajšie alebo pekné zažitky máme na okolo Kalifornie. To bolo proste taká úplná zmena, že proste z toho stresu, z toho Belgicka, alebo poviem z tých jednorazoviek, proste zrazu obrovské cesty, pekné počasie a takže organizačne... Je to iné. Poviem aj hotely, alebo proste auta, všetko proste je inakšie. Že Kaliforniu si vždycky užíval. Že to nebolo vždycky také, je, že musí tam ísť proste len kvôli sponzorovú bicyklov, tam som sa vždycky tešil. No pekne. Bol pekný pretik. No a takto pretik, ktoré som moc nemusel, že také za trest? Skôr ani preteky moc neboli, ale skôr tie úplne že ťažké vrchárske etapy. Alebo proste preteky. Dojsť v limite? Dojsť v limite, alebo proste si pamätám aj na okolo Baskicka, jak som tam trpel, lebo vždycky som vyslovene vrchár nebol a určite tie kopcovité mi až tak moc nesedeli. A preteky si podľa teba siahol že najviac na dno, že si povedal, že fú, že to je podlaha úplná? Podlaha... Ťažko povedať. Rubé? Niečo také? Či tam to nebolo až tak? Bolo to vždycky, že tam som sa vedel proste pri tom Brachovi viac mačknúť, ale určite asi nejaká podlaha bola, vravím, aby som došiel v nejakom časovom limite, v nejakom etapaku, či to bola možno Romandia, alebo proste okolo Švajčiarska, také tie... Vrchárske. Vrchárske, no. Ešte jedna vec s tým pretekom. Preteky, kde si proste podľa teba zašiel svoj najlepší výsledok, alebo možno taký, kde si povedal, že si mal proste takú formu, že si povedal, že toto je môj vrchol. Skôr mi vyšiel ten deň, by som povedal, na Gent Wevelgene. Tam som vtedy, sa mi zaskončil okolo 14. miesta. Aj majstraky Európy som fakt, že dobre zašiel. A to bolo pred dvoma rokmi. Tak to bol tiež tam pekný výsledok. A vyslovene vždycky, keď som zašiel dobre tie klasiky okolo 50. miesta, ale tam strašne záležalo, akú som mal pozíciu v týme. Že proste, keď sa mi aj podarilo splniť do bodky to, čo chceli v týme, ešte som tam bol aj dlhšie, ako očakávali, a ešte som aj tie preteky došiel, tak to bolo vždycky také, že wow. Ty si vlastne 13 rokov profík, ale proste zažil si aj ten cyklistika, proste 50 rokov bola iná ako teraz, že všetci to vidíme, cítime. No. Čo hovoríš dneska proste, že je to naozaj taký obrovský rozdiel proti tým rokom, keď si začínal teraz v tom pelotone? Tak je to, poviem, je tam... viac taký anarchizmu, že kedysi, keď sme začínali, tak v podstate aj ten domestik jeden druhého rešpektoval aj z druhého týmu a vedeli sme, že potrebujeme odrobiť si svoju robotu, ale sme sa nejako zákerne nevytlačali alebo proste bola tam nejaká tá hierarchia, aj čo sa týka pomoci vlastne tých týmov, že sa viacere zhodli, že proste dneska to je pre šprinterov, tak to pre tých šprinterov doviezli alebo urobili ten pretek. No a je to určite agresívnejšie, rýchlejšie, aj čo sa týka výkonov, tak v podstate teraz sa podľa mňa sú ďaleko väčšie, ako kedysi poviem. No ale uvidíme. Ale zhodneme sa na tom, že ten zlom nastal po tej korone, že? Po korone si myslím, že začalo sa jazdiť rýchlejšie, no. Som sa povedal, že ty si hovoril, že si bol zvedavý, či to tým ľuďom proste vydrží a stále to... My sme si mysleli, že to je také iba polročné, že proste niekto si buď dobre dotrénoval, oddychol a... No ale odtedy sa to len sa mi zdá zrýchluje. Rovnako si vlastne prešiel rôznymi týmami, bol si, začínal si v Talianskom, bol si dokonca v Rusko-Dánskom, bol si v Nemeckom, v Francúzskom naposledy. Takže bol cítiť rozdiel v tej mentalite tých týmoch? Určite. Každý, poviem, aj tá krajina alebo tým bol špecifický, ale akože najkrajšie zážitky mám, alebo kde som bol najviac spokojný, tak to bolo určite v Tinkoffe.
ale aj v podstate aj v Bore sme veľa toho pozažívali. A je to také, že tí Taliani sú takí proste srdciari, vieš, že čo vlastne Taliani... Bolo to aj srdciari, tak... ale skôr to bolo aj proste, že tam sa vtedy rozprávalo viac po taliansky. Akože bola to tiež veľká škola pre nás, ale vravím, viac nám vyhovali potom, keď sme boli v takých, poviem, international tímoch, alebo že bolo to zloženie skladané, poviem, z celého sveta. No, a ešte... Ty si vlastne tú tvoju kariéru ukončil, dal si povedať, že si skončil tohto ročné majstrovstvá sveta v Austrálii a tam si zlezol z bicykla a zapichol si to, nie? Tak to môžem obrazne povedať. Tak. Ale tam ešte bolo pekne vidno, že tá nová generácia, ja som však vyhral Remco napríklad Evenepoels na to proste takým obrovským solom. Čak, čo hovoríš na tieto hviezdy nové? Proste uvidí... Je to naozaj úplne iná generácia, ako ste boli vy? Je to iná generácia, ale sú to obrovské talenty. Určite, čo sa týka Remka, alebo Evenepoela, Van Aerta, sú proste mladší a uvidíme, koľko im to vydrží. A si rovná, že sa bojíš, že aby sa neopotrebovali, hej? Tak uvidíme, no možno sa opotrebujú za 6 rokov, možno budú jazdiť 13-15 sezón ako ja, som zvedavý sám. A vedel by sa napríklad predstaviť, že kombinovať toľko disciplín, napríklad, hej, že teraz je populárne, strašne sa to fičí, že ten trend, že henten jazdí cyklokoros, stále veci ľudí, hej, začína cyklokoros, dokonca tak niekto bariky. Oni to jazdia, poviem aj, keď im to ide, tak to berú aj v rámci prípravy, ale určite majú to z domu blízko, poviem tý Holandian, Belgičan, že proste on si sadne do auta, za 2 hodiny je na preteku, plus do toho chytí veľké štartovné, takže ani nemusí ten pretek dokončiť a má zarobené. Že vlastne pre nich je to bolo fajn príprava. Pre nich je to pohodička, ale kebyže to poviem pre Slováka alebo proste z iných krajín, jednak ani to štartovne nedostanú a druhá vec, že cestovaním na ten pretek zabijú 3-4 dní. Takže pre cestára klasického ako takého by to bolo viac nevýhodné. Tak to poďme pomaličky na tú tvoju zmenu, tak ty si vlastne ukončil tie majstrovstvá sveta a aká bola tá zmena? Ty si vlastne vedel, čo chceš robiť ďalej, alebo to bolo také, že dáš si pauzu, uvidíš? Nie, ja už som v podstate, aj počas roka som mal vlastne zdravotné problémy s úponom na kolene. No a v podstate som s tým až do konca sezóny nejako objazdil s tým, že to stále bolelo. No a v podstate sme sa nejako dohodli aj počas sezóny s tým Borisom Horvatom, že idem vlastne teda, že budem teda ten športový riaditeľ v tom kontinentálnom týme na Slovensku a videl som to takú dobrú vidinu aj pre mňa, že proste odovzdá skúsenosti mladým a vravím si, že či akože ponuka bola aj o totálu, že som mohol ešte rok jazdiť, ale si vravím, že či to príde o rok alebo nie, tak som sa tak rozhodol. Takže vlastne môžem byť športový riaditeľ v RKK. RRK, RRK. Pierre Baguet. Hej, som si to musel zapamätať, taký komplikovanejšie. A, no. Ale v podstate tá myšlienka toho týmu je hlavne taká, že trošku umožní tým mládežníkom sa viacej posunúť, nie? Tak určite. Naša hlavná myšlienka je v podstate, nech tí mladí juniori nestracajú motiváciu a myslím si, že dostať práve tú možnosť, že na sebe možno zamakať, ukázať sa a potom ísť do sveta. Budeš mi trošku napríklad radiť, čo týka tréningu a tak ďalej, lebo veľa ľudí sme si športujete len to, čo sedí v aute a zjape tam po nich, hej? Určite aj čo sa týka tréningu, som tomu taký otvorený, že... Lebo v dnešnej dobe je možnosť mať proste aj trénera, ktorého si platia, alebo si môžu platiť a od toho to je vlastne na nich, ale ak chcú nejakú pomoc, poviem, alebo konzultáciu ohľadom tréningov, tak som tiež tomu otvorený. A ty si aj sám vravel, že... keď si toho tréningu skončil, že kedy si bola taká trošku aj, Peťo to vravel, že ruská škola, že Peťo? A dneska trošku iné tie trendy, je, že... Je to proste úplne iné, preto si myslím, že poviem aj tí juniori chodia pripravenejší ku mužom, lebo v podstate v dnešnej dobe už cez internet proste sú aj tie všelijaké platformy aj tréningových plánov a vedia, môžu mať, poviem aj na základe nejakých peňazí kontaktov trénera, poviem od Austrálie po Ameriku, takže je to teraz viac také otvorené, kedy si tá možnosť nebola. A ty si zažil ten štýl ešte tréningu, že naozaj len kilometre, len hodiny, alebo už si zažil taký ten trošku... Tak akože poviem, že také osnovy tam nejaké boli, že proste, čo sa týka zimy, sme tak poviem, že dobíjali baterky, že viac sa to jednalo ohľadom vytrvalosti a silového tréningu. Potom vlastne na jar najazdiť nejaké kilometre, do toho zapojiť, poviem, nejaké posilovacie cvičenia a v podstate to stupňovať vlastne ku pretekovému nejakému bloku. No ale je to teraz trochu iné, no. A dáme si povedať, že dneska je taký ten trend, že naozaj nebáť sa tej variability, že ty si vravel, že si bol napríklad s chalami, chodíte z toho týmu a skrátúry a tak ďalej, takže tak si zastanca toho, aby to bolo pestre? Ja som zo Slovenska, taký Talian možno to pozerá na to inak, lebo môže bicyklovať celý rok.
Ale tým, že my sme vlastne odmala používali, alebo v rámci zimnej prípravy sme bežkovali, chodili na túry, behávali, všetky možné ostatné športy, takže mne to v podstate poviem aj trošku tomu potom chýbalo. Aj poviem u tých profíkov, lebo jediný čas proste na tú šestrannosť ako takú bol október, november. Ale tým, že vlastne nebol sneh alebo tak, tak kopu tých ostatných športov som sa musel zdať. No a napríklad možno, ja ľudí sa napríklad neviem predstaviť tak tej úlohe toho športového riaditeľa, a napríklad naozaj kedy si tak uvedomil, že to by si mohol skúsiť, alebo že by si to mohol akože vyskúšať, že robí niečo takéto? Tak v podstate tá myšlienka akože ostať v cyklistike bola stále. A už sú tam možnosti buď športový riaditeľ, poviem masér, mechanik, takže myslím si, že aj ako športový riaditeľ, tak to, čo sa týka tých taktík alebo tak na pretekoch, tak myslím si, že to bude povedne. Dobre, takže to je Peter Zanický, to teraz tam tak ako si tam išiel prikyvoval. Papa Šošovicu. Prezivko Tacho. Teraz sa pridal. No a takto, tiež taký tréner mládežníkov, tak ako to ty vidíš, že budete aj spolupracovať, tie skúsenosti si predávať, mládežníkov cvičiť, alebo máš v tom pláne v tomto sa nejako spojiť aj s Jurom? Tak my sme, Juro sa vrátil z Austrálie a to sme tak sa na tom pousmiali, že myslím, že dva dní na to, ako sa vrátil z Masterstva sveta, tak už sme si volali a išli sme si spolu zabehať do Rajských Teplíc, ak si pamätáš. Takže dva dní predtým u protinožcov a potom už sme behali. Takže myslím, že to je taká vlnová dĺžka, že my sa akože vždy nejak ako nájdeme. Aj dneska tá turistika, to znamená, že tak mimo voľne vždy si nejak dohodneme, nejaké to stretnutie, myslím, raz, možno aj niekedy aj dvakrát do týždňa spolu vybehneme. Juro sa chce udržiavať vo forme, ja myslím, že by to veľmi štvalo, keby som dneska na suchy vyšiel pred ním, čo verím, že za nejakých pár rokov sa stane a že pôjde dole vodou. Ale zatiaľ vyzerá, že Juro sa chce udržiavať. Nie, pneumatiku nemá a vranie pribolo ani kilo. Hej, no tak to teda nie je na rozdiel od mňa, ale ja si myslím, že Juro to má tak akože v génoch, že teda bude sa hýbať. A keď o tej spolupráce, rozmýšľame o tom, ja robím v lete nejaké cyklokempy pre decka. Juro je skôr na to, by som povedal, že dospelejšiu cyklistiku, takže možno spojíme síly a možno pripravíme aj niečo také v tom období, keď tí cyklisti, ako sme hovorili, že začínajú tie kilometre hltať, tak možno nejaké cyklokempy pre dospelých a možno pre takých poloprofí niečo pripravíme. A no. Takže máte pláne také trošku šerovať tie knowledge, ak sa hovorí. Áno, áno, myslím, že to čas ukáže. Juro teraz myslím, že si ide robiť teraz masérsky kurz, takže túto jar je vybukovaný, ale myslím, že tých sezón máme ešte veľa. No dobré, ešte keď sa tej kariére vrátim, aký je tvoj najväčší taký zážitok s Jurom alebo spomienka na neho, ktorá ti utkve, že naozaj proste s ním v rámci tých pretekov alebo hoci čoho proste? No zážitok asi by som nemohol by som asi povedať ani tu do kamery nejaké tak z tých pretekov. Hej, z tých pretekov. Tak pre mňa je ako zážitok, inak to poviem, že kedy som bol hrdý, že napríklad Paríž-Roubaix, keď Juro došiel a sám si to vyskúšal len na hobby pretekoch Paríž-Roubaix, aj to sme šli skrátenú verziu, takže viem, ako tí pretekári trpia, takže keď Juro prišiel do cieľa na Paríž-Roubaix, a to nie, že prišiel do cieľa, on si musel tvrdo odrobiť ako domestik. Takže to je pre mňa veľký zážitok, že to Juro dal. Tedy, keď pršalo? A s odsťou to dal, áno. Takže to je asi zažil, pre mňa. Ty si zažil dáž na Rube, či zažil? Jasne. Počkaj, to bol ten uchcaný, čo vyhral Colbrelli. Ten, čo už nejazdí, čo má tú srdcovú Colbrelli. Ty si bol vlastne, hej, však vlastne to bol ten mumie v cieli. No, áno. To bol zážitok, no. Takže to tak u mňa utkvelo. Vieš, čo je u mňa? No vidíš. Tak vidíš to, tak to máš ten zážitok chcel pýtať, že... Hej, lebo to bolo možno, vtedy to bolo vlastne v podstate, som nemal ešte ani podpísanú zmluvu do ďalšieho roku a bolo to také otázne, či ešte vôbec budem jazdiť a vtedy som išiel do toho, že proste, keď aj mám skončiť alebo také, že nikto nevedel, ako dopadnem, že niekto je vlastne to Rube, len také pekelné a niekto dojdem. A človek si to Rube plná vie asi predstaviť naozaj, len keď si to vyskúšajú napríklad ako títo hobby, že to plná, si človek nevie predstaviť, aké to tam je. Len proste z tej telky, že? To nie sú kocky, ako my poznáme ako pred kostolom, hej, alebo na Marianskom námestí. To také sú mierne drkocavé, ale také naozaj. A je veľmi fajn, napríklad niektoré múzea v Belgicku, vo Francúzsku majú také tie trenažery, také simulátory. A kociek? Áno, kociek. Že máte bicykel a rovno to skúšate. Takže to je jediná možnosť si to ako tak priblížiť, že ako to asi na tom bicykli vtedy je. A samozrejme, tie úsekov je veľmi veľa. Myslím, že koľko, 50 km, keď to sa naráta. Takže. No. Ja si pamätám, že sme s Jurom išli potom už v Žiline na obed, ak si pamätáš.
a tú polievku si jedol strašne dlho, tak to tie ruky, tak tie ruky trasli. Zase prehne. To sú tie, one, také tie legendárne príbehy. To je mu teraz tu tradovať. To je mu triaslo a keď išiel tú amatérskú verziu. No, keď Juro vlastne plánoval skončiť, ty si už, dá by takto, povedal by si, že Juro skončí už teraz, či ešte si myslel, že ešte vydrží? Tak s Jurom tým pádom, že sme v kontakte, tak on už tak ako v lete na tých švihoch, keď sme spolu išli, už mi ako spomínal, že zvážuje a tak ďalej. Samozrejme, ja som ho, nie že presvičal, to je silné slovo, pretože Juro bol profík, vie, kedy je dosť. Takže len tak som ešte, že naozaj neskúsiš, proste aby bol naozaj pevne rozhodnutý a videl som na ňom, že teda rozhodnutý je, ako spomínal, tie zdravotné problémy s kolenom, možno aj nedostatok tých príležitostí a tak ďalej. Takže Juro sa rozhodol, nechcem povedať, že správne, ale pevne sa rozhodol a to u mňa bolo akože také, že áno, tak si za tým stojí a myslím si, že je na ďalšej etape a myslím si, že stále bude spojená s cyklistikou, takže neodchádza úplne. No. Však vy ste celkom často spolu bývate, tak budete mať asi viac možností sa trošku spichnúť. A tak ja si myslím, že tým pádom, že Juro na rozdiel od Peťa, že Peťo teda v Monaku a to teraz stretávam naozaj, že len možno na pretekoch raz do roka v Žiline. S takým Jurom som aj počas jeho kariéry celku býval, keďže mohol som aj do obeda ísť na ten švih s ním. Takže nemyslím si, že to bolo v tomto čase nejak, že menej. Cez víkendy ja som bol pracovne tiež preč, Juro na závadoch, takže cez týždeň sme si našli tú cestu, ale skôr si myslím, že to ostane takisto aj ďalej. Bude to lepšie. Bude to lepšie. Viacej sa dá? Hej. Dobre. Viacej pivkáču? Nie, ale to my cyklisti pivo poprvé nemôžeme. Potom až na konci. A máme rád BCA. Hej. Ja si vravím, že máš geli veľmi rád. No. Milujem ich. Dobre. Na vlasoch. A takto ten váš tým nový, aký máte vlastne ciele tohto ročné, taký váš, že ten prvý cieľ, ktorý chcete splniť? Tak ako chcete pripraviť? Určite pripraviť chalanov v podstate na majstraky Európy a sveta, lebo sú to také najväčšie podujatia a vlastne taký najvyšší vrchol, alebo proste, kde sa chceme čo najlepšie ukázať, je na domácej scéne, na okolo Slovenska. Potom plus ďalšie poviem, že majstrovstva Slovenska. Budeme jazdiť v podstate najďalej, budeme mať preteky asi v Estonsku. Tu máme zatiaľ vybavené okolo Estonska a tuto v podstate okolie Česko, Slovensko, Polsko, Maďarsko. Takže kalendár už máte. Začíname v Slovinsku v marci, takže uvidíme. Dobre, Peťo išiel ratovať psa. Tak my dáme teda už len ten záver, to tu nenaťahujeme. Tak tešíš sa, vravíš, na svoju novú etapu? Určite. Určite? Určite áno. A máš niečo, čo by si chcel odkázať možno divákom, fanúšikom alebo takým, ktorí ťa sledovali, niečo také predvianočné? No, poviem tak, veľká vďaka za celú tú podporu počas mojej profesionálnej kariéry a dúfam, že mi budú držať palce aj teraz tej druhej. Dobre, tak ja sa teším. A šťastné a veselé a ešte krajší nový rok. Dobre, tak ja ti rovnako držím palce a ja si myslím, že keď bude, tak asi niečo spolu vymyslíme, prípadne uvidíme, ako ti to pôjde a trošku možno približíme tým ľuďom, ako to funguje v takom týme a tak ďalej. Tak dobre, uvidíme. Teším sa. Díky. Ahojte. Ahoj, vidíš, tak sa rozlučil. Dobre. Tak, časté a veselé.